dámy, vážení páni, ctení hostia, vážený pán primátor, páni a starostovia. Je mi veľkou cťou, že som bola pozvaná ku vám na takéto úžasné podujatie, že si oceňujete prácu učiteľov. Viem to o to lepšie, pretože mám 10-ročné dievčatko, ktoré chodí do 4. triedy a práve včera sme preberali vlastivedu, takže viem, čo a čím prechádzajú páni učitelia. Musím vám povedať, keď niekedy hovorím, že nemám čas a mám toho veľmi veľa, musím povedať, že skláňam sa naozaj hlboko pred tým, koľko sa venujete tým deťom a čo som všetko počula, ešte teda tá mimoškolská činnosť a tie aktivity popoludnejšie, to je iba odo mňa obrovský potles, ja som z tejto strany takýto pre vás naozaj. A ja musím povedať, že mne sa v živote podarilo napísať jednu knižočku, možno ste niektorí zachytili, a dostala sa ministerstvom školstva Slovenskej republiky, bola menovaná, že je to didaktická pomôcka pre deti materských a základných škôl. Takže už dnes spolupracujem so školami, vnímam deti, robím pre ne detské programy, tak keď vám niekedy počas tohto predstavenia, ktoré som si dovolila vás pripraviť, budem prípadne trošku, že rozprávam ako keby aj deťom, lebo robím veľa detských vecí, tak mi to odpustíte, možno si dáme nejakú detskú pesničku. Tak a teraz mi dovolte, aby som vám zaspievala niektoré skladby z môjho repertoáru, ale aj zo svetového repertoáru. Snažím sa v poslednej dobe robiť čo najviac mojich skladieb. Verím, že sa vám program bude páčiť, pretože dnešný deň nezačal až tak dobre, povedzme si, ani dnešný týždeň nezačal až tak dobre. Ja napríklad som vychádzala z Bratislavy a som si uvedomila, a čo nemám, nemám topánky, tak som sa musela vrátiť. Ale, toto neznie dobre, niečo som zabudla. Idem ďalej, natankovala som, nakúpila som a s tým úsmevom idem platiť a zistila som, ja nemám peňaženku. Ešte, že ma poznajú na tej našej pumpe a verím, že tu v krásne nad Kysucou už nám bude len krásne. Že nám napršal krásny dážď, pretože ho potrebujeme. Vy ste nádherní, krásni ľudia, ocenili vás tí najdôležitejší a verím, že ste naozaj obrovsky zaslúžite. Prvá skladba, ktorú vám zaspievam, bude skladba O mon amour. Tuto pieseň som napísala sama a tak trošku vám budem spievať aj skladby, ktoré som komponovala tak, že som chodila po celom možnom svete. Táto skladba vznikla v Paríži na Champs-Élysées a text pre mňa napísal môj dobrý priateľ priamo z Paríža, volá sa Joël van Bros. Máme tu aj niekoho, kto rozumie francúzsky? Pani učiteľky, sú tu francúzštinárky? Tak verím, že ma nebudete musieť veľmi opravovať, že tam budú všetko korektné slova. Pesnička sa volá O mon amour a je pre vás všetkých, ktorí ste ocenení, ale aj pre tých, ktorí budú ocenení na budúce. Mon amour, mon seul amour, toute ma journée
tard. Il ne se passe un jour que même loin je ne pensais. Il ne se passe un jour que même loin je ne pensais toi. Je ne pensais toi. Je ne pensais toi. Voilà de moi des années que nous ne cessons de nous aimer. Depuis le premier jour que j'ai trouvé celui que j'entendais, qui si chez toi te quittait, c'est toi qui me le dira, si nous avons cessé de nous aimer, c'est toi qui me le dira. D'ici chez toi te quitter, c'est toi qui me dira, si nous avons cessé de nous aimer, c'est toi qui me dira. Vydrží do konca, tak si vás zoberiem do autobusu a pôjdeme do Bratislavy s tým, dobre? A ja stále hovorím do Bratislavy a pritom nie som z Bratislavy, som hneď kúsok, tabuľa skončí a za tabuľou kúsok môj dom. Ja som z takej malenkej dedinky, Rovinka a my máme fantastického pána starostu, pani starostovia naozaj. A viete čo, čo som ešte v živote nevidela? Že by on nosil takúto krásnu pečať starostovia, to nie je pečať, je iné, počkajte, to kričte na mňa. Ježišmaria, insignie, toto neviem, vlastiveda, história, Peťka. Ale musím mu povedať, že si to musí dať, lebo je fešáčisko, s tým bude ešte krajší. A je to ohromné, že to tak svieti, tak bodaj by aj tá vaša práca svietila a bodaj by aj nás tak osvetľovalo všetko to, čo chceme. Ak by ste presne, pán primátor, povedali, čo školstvo potrebuje, ja by som mu to tak želala. Moja dcera má polovičku rodiny v Rakúsku a už hneď kúsok od nás v Rakúsku učitelia zarábajú šialené peniaze, kde si z toho môže po krátkom čase aj postaviť dom. To vám všetkým a nielen tu v Krásne, ale na celom našom Slovensku želám, aby sme si lietali ako také motýle, o ktoré vám teraz zaspívam. Tak. Ha, ha, ha. Oh, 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 yeah. Neviem, či to bolo dávno, no a či včera je, a či to bolo ráno, či za večerného šera. Motýl krásnych farieb sa dole pojúdla, čo farbami žiari, ohňom planie, páli tvoje dlane. Som iba motýl, sa dole na tvoju dlan. Som iba motýl, čo sa má stať, to sa stane. Som iba motýl, sadol na tvoju dlan. Som iba motýl, jej, jej, jej. No ak sa mi vzdáš, ja sa ti vzdávam. Lietame, poletím, je to nebeský závan. Veď ak sa mi vzdáš, ja sa ti vzdávam. Lietame, poletím, je to nebeský závan. Yeah. Oh, oh, yeah. Neviem, či to bolo dávno, no a či včera je, či to bolo ráno, či za večerného šera. A tak si myslím, že kvetom som bola. Pozrite sa, veď mám ešte dlane roko pola. Yeah. Som iba motýl, sadol na tvoju dlan. Som iba motýl, čo sa má stať, to sa stan. Som iba motýl, sadol na tvoju dlan. Som iba motýl, jej. Yeah.
to nebeský závan. Veď ak sa mi vzdáš, a ja sa ti vzdávam. Lietame po vetri, je to nebeský závan. Yeah. Ak sa mi vzdáš, nebeský závan. Veď ak sa mi vzdáš, ja ťa ti vzdávam. Letíme po vetrím, je to nebeský závan, yeah. Mohli by ste sa pridať? Veď ak sa mi vzdáš, ja sa ti vzdávam. Lietame po vetrím, je to nebeský, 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 yeah. Ďakujem. Že budú nás prihať pesničky, ktoré som tak komponovala rôzne po svete, čo sa mi podarilo pochodiť. A nedávno mi dala do ruky moja dobrá priateľka, šéfredaktorka časopisu Slovenka, Majka Miková, druhý text. A bol nádherný, ale ja sa verím, Majka, čo so mnou má spoločné metro? 15 rokov som nebola v žiadnom metre, lietam po svete, ale metru sa vyhýbam. A ona hovorí, skús sa na to pozrieť, možno niečo nakomponuješ. A naraz, viete čo, z nenazdajky prišlo, že som musela odcestovať do Londýna. Čím chodíte v Londýne? O metrom, no. A tak tam chodím a čítam ten text a učila som sa ho z pamäti. A až mi tam prišla takáto melódia, vy môžete posúdiť, či je dobrá, či je zlá. Ak sa vám nepáči, háčte po mne ovocie, len ktoré je zdravé. Ideme na metro. Spievam si v metre a neviem, kadiaľ kráčam. Dáv si ma nesie, som zrnko do koláča. Teplo je zrazu, čo by som viac chcela. Mať chvíľu krídla, hneď by som odletela. Pod blúzkou zaspávam, so zvenou nočných vlakov, so svetom na ruby, ktorého si sa zľakol. Pod blúzkou zaspávam a nevieš, čo ma trápi. Spievam si príbehy, sú skryté pod plagátmi. Hádam už viem. Volá ma len tvojich očí, oceán. Hádam dnes už viem a hádam viac rozumiem. Keď spýta sa, či áno, možno áno, odpoviem. Metro mám v hlave a všetko, čo ho trápi. Príbehy na stenách, skryté pod plagátmi, príbehy pod zemou a drobné mince v dlaniach. Bláznivých chudákov, ktorých sa všetci stránia. Pod blúzkou zaspávam, so zvenou nočných vlakov, so svetom na ruby, ktorého si sa zľakol. Pod blúzkou zaspávam a nevieš, čo ma trápi. Spievam si príbehy, sú skryté pod plagátmi. Veď hádam už viem, kde ísť mám. Privolá ma len tvojich očí, oceán. Hádam dnes už viem a hádam viac rozumiem. Keď spýta sa, či áno, možno áno, odpoviem. A toto krásne solo na gitaru hrá ten skvelý gitarista Tomáš Koreny, ktorý účinkuje u Petra Marcina v tej večernej show. Hrala som s ním 15 rokov, to je muzika. Volám a len
viac už vie a hádam viac rozumie. Spýta sa, či áno, možno áno odpoviem. Spýta sa, či áno, možno áno odpoviem. Že som veľmi šťastná, pretože počujete veci, ktoré možno ste v živote nepočuli. Sú to skladby, ktoré ja si síce spievam na mojich predstaveniach v rádiách, sa možno často nehrávajú, možno ani vôbec nie. A niekto sa aj tak čuduje, že Marcelka, ako je to možné, že teba zahrajú raz za rok a aj tak sem tam spievaš. Nož. Tak ja som si povedala, keď som to prechádzala cez krásno nad Kysucova, videla som toho nádherného mamuta, okrem iného, viete, prečo vyhynuli mamuty? Neviete? No vtedy ešte neboli spolky pre ochranu zvierat. Ale môžete mi zatlieskať aj na dobrým tým, kde sa to povedí. Možno im prípadám ako fosília, ja neviem, viete, môže sa stať, že už toľko rokov je tu a stále ešte niečo pospevuje, tak teraz si dáme trošku hlava a dáme si vzlietne, že nech máme aj trocha veselosti, že budeme kombinovať smutné s veselými, lebo taký je hold, to je ono. Je to. Čo láka ma, putujem kolena, oda nedýcham. Chcem byť ako more do jeho valen vstúpiť. Šepotom dal mi, že ma máš rád, keby to mohlo byť na veky sná. Mám len jednu cestu, to neba tam je aj pre nás. So mnou vieš, kam len ty smieš. A tvoj nádych a dá nám baby, len mne povedz je, čini, baby, čo mi tá záda, že to vstalo strach, predvídala som, že prvý krát prievam našich duší do týkoma nezabráni, yeah. On je kráľ a ja kráľovná zem, cestu, ktorá ja mu naplánujem, ani len plač mu nepomôže, už je môj. So mnou vzrieš, kam len ty smieš, a tvoj nádych dá nám krídel pár. Ak vzrieš, kam len ty smieš, tam mi dáš raz kam. Come on, baby, len mne povedz je, shoo, baby, ah, yeah. Shoot, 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 shoot
chlapcov a nech si vám rovinke plačú, že kde je Molnárované. My budeme tu, ale teraz viete čo, ja vám musím povedať tak, že raz v živote sa mi podarilo účinkovať v jednej inscenačnej trilógii a volala sa Mesto Anatol. Hovorí vám to niečo trošku? Trošička, maličko. Ja som tam dostala takú roztomilú postavičku jednej speváčky francúzskej. Môj ocko ešte kýčil, tak zvykol hovoriť, že to je najlepšia dieta. Volala som sa Germaine. No a spievala som tam francúzske šanzóny. Dobre, nie? Keď ja som gurmán, ja teda dosť. A tie francúzske šanzóny mi, viete čo, prischli. A lektorku francúzskych šanzónov mi robila pani Izabela Pašitková, to meno vám nie je neznáme, fantastický človek, a my sme behom 3 hodín mali to zlektorované, nahraté, naspievané, hotové, a naraz mi telefonuje pán dramaturg z televízie, pán Pôbiš Marian, a mi byla Marcelka, tak toto sa nerobí, ja chcela vedieť sa na, že to je zlé, a že už monáka ani v telke si nezahra, nič neškrtne si. Ja čo sa stalo, no, že by ste nemali použiť originály. Tak toto sa mi stalo. Tak teraz počujete, ako som sa pokúsila to spievať vtedy, ako to spievam do dnešného dňa. Chanson Edith Piaf, ktorý sa volá Nie, nič neľutujem. Kto je tu francúzština? Či by to vedel? No, že ne? Regrette rien. Ideme na to. Inak môžeme. No, rien de rien, no, je ne regrette rien, il est bien comme on fait, il est mal, tout ça va bien les gars, no, rien de rien, no, je ne regrette rien, c'est payé. Nádherné, toto skutočne som si ja mala nahrávať tie potlesky, a keď budem mať zlé predstavenie, vás pustiť. aj také sa stáva, viete čo, koľkokrát prídem a tam prišla som nedávno na také jedno predstavenie a ja vravím, prosím vás pekne, ale vy tu máte len jednu bedňu. Že no jednu. No ale dnes ste sľúbili, že budeme hrať stereo. No veď stereo. No ale ja vravím, tak z jednej bedne, ako to pôjde? A vy to máte nahraté stereo? No ja to mám nahraté stereo, že no tak to pôjde stereo. Ja hovorím, to nepôjde, máte len jednu bedňu, ešte tam nemáte ani výška, čo hovorím, to je taký výška, čo svet nevidel, není tam. A on hovorí, viete čo, boli tu herci a tí sa nestažovali. Vy ako speváci si myslíte, že víte spívať. A skončilo to. Tak to skončilo. Môžete mi zapísať. Aj takéto to bolo.
Ale teraz si dáme niečo veselé, viete čo, teraz zase ideme trošku do Ameriky. Ideme sa pozrieť na to, ako to bolo trošku aj v muzikáloch, kedy si som ich spievala. Dnes oveľa, oveľa menej, lebo na Slovensku už každá prvá spievačka spieva muzikál, ale trošku sa rozveselíme. Hello, Dali. Okay? Je to o tom, že prídem opäť, tak dúfam, že ma nevyženiete a raz prídem opäť, ideme na Hello, Dali. V živote sme tam dali takúto pesničku Route 66. Ako sa volá ten náš trubkor, trubkár skvelý Laco? V Amerike žijúci? Deč. Hovorí vám niečo meno Laco Deč? Fantastický zvukár, naklikajte si, vygooglite si, s ním som v Amerike spievala. 4 hodiny sme hrali aj s jeho orchestrom. Ideme na Route 66, čo je z východu Spojených štátov až na jeho západe, na cesta, ktorá má číslo 66. Dámy, ne 69. 66. Może być jazz? Czy przypadek? Thank you.
srdca, z celej duše vám ďakujem. Boli ste nesmierne láskou republiky a ja si to vážim.